This week I was asking the Lord for a word for all of us. A keď som sa modlil a pýtal som si slovo na dnešný večer, tento týždeň, He gave to me something that is the first time that I'm going to talk about it. je to niečo, čo som dostal, čo prvýkrát o tom budem hovoriť. From the 2 Corinthians chapter 5, A je to v 2. liste Korinťanom, from 1 to 5. v 5. kapitole, 1. až 5. verš. Vieme totiž, že keď bude stan nášho pozemského života strhnutý, máme príbytok od Boha, nie rukou zhotovený večný dom v nebesiach. Preto v tomto stane vzdycháme a túžime, aby sme boli zaodení našim príbytkom z neba. A hoci tamten bude z nás vzatý, nebudeme nahý. Veď kým sme v tomto stane vzdycháme pod ťarchou a preto nechceme byť z neho zoblečení, ale zaodetý tým nebeským, aby tak život pohltil to, čo je smrteľné. Ten však, ktorý nás práve na to uspôsobil, je Boh, ktorý nám dal ducha ako závdavok. Amen. Up to 5. Amen. Now the Holy Spirit Teraz Duch Svätý tonight is speaking to us about our body. dnes večer hovorí o našom tele. Normally we want the Holy Spirit to entertain us with the spiritual assets. Bežne by sme chceli, aby nás Duch Svätý zabavil nejakým duchovným rozmerom. It is not wrong, it's right. To nie je zlé, je to správne. But the Holy Spirit is not confined to the spiritual realm. Ale Duch Svätý nie je viazaný iba duchovným svetom. The Holy Spirit leads us to all truth. Duch Svätý nás vedie do celej pravdy. And tonight, A dnes večer the Lord wants us to focus on this reality, our personal body. nás Duch upriamuje na túto skutočnosť nášho telesného príbytku. It's unbelievable how synthetic is the Word of God. Je neuveriteľné, aké hmatateľné je Božie slovo. The first verse says just like straight away. Prvý verš rovno píše. For we know Vieme totiž, that when this tent we live in, že keď bude stan nášho pozemského života our strhnutý, body here on earth, áno, v jeho verzii je vlastne naše telo tu na is zemi, torn down, bude strhnutý, God will have a house in heaven for us to live in. máme príbytok od Boha, zhotovený večný So- dom v nebesiach. With one sentence, the Holy Spirit is expressing a lot of things. V jednej vete tu Duch Boží vyjadruje veľa vecí. He says that our body Hovorí, že naše telo, is not all of us. to nie je všetko. It's like a matryoshka. Je to ako matrioška. We are in our body, Sme v tele, v našom tele, but we are not just our body. ale nie sme iba telo. He says we Hovorí, live in, že žijeme like a container. ako v nádobe. The jar of sugar is not sugar. Nádoba plná cukru nie je cukor. It gives shape to the sugar, but it is not sugar. Dáva tvar tomu cukru, ale nie je cukrom. And you cannot get the sugar unless you go into the jar, you know. A nedostaneš sa k cukru, až dokým nedáš ruku dovnútra nádoby. But sugar is not the jar and vice versa. Ale cukor nie je tá nádoba a nádoba nie je cukor. So the Holy Spirit wants us to reflect on this point. Duch Svätý nás upriamuje na tento bod. We are not just what we see of ourselves. Nie sme iba to, čo vidíme na seba, ako vnímame. We might see ourselves young, old, Môžeš sa tall, vnímať short, mladý, starý, vysoký, nízky, strong, weak. silný, slabý. We are not that. Nie sme tým. We are just in it. Sme iba v tom tele. And it says, A hovorí, our body is a tent. naše telo je stan. Používa obraz stanu. Now I'm living in this tent since 67 years now, you know. A ja žijem v tomto stane 67 rokov teraz. It's quite permanent, but, Už je to celkom dlho. you know, but still it is a tent. Ale stále je to stan.
It's hard to think a body as a tent. Je ťažké uvažovať o tele ako o stane. Actually, it has many things in common. Ale je tam veľa vecí, ktoré sú spoločné. In Paul times, V časoch apoštola Pavla tent was meant for shepherds, stany boli napríklad pre pastierov nomadic people, a ľudí, ktorí kočovali, military vojakov, unities. vojenské jednotky. Today we have tourist campings. Teraz máme turistické kempingy. What else we can have? I brought something because youth camp, tourist camping, military units. Okay, basically a little bit of more tourism today. Yeah? Hej, že dneska je to možno viac o turizme, že mládežníci chodia stanovať. Tents are movable, Stany sú presúvateľné, unstable, nestabilné, fragile, krehké not durable, a nie moc odolné. and especially they are cheap. A hlavne sú lacné. Tourist camping, they are cheaper than hotel. Spať v stane, mať nocľah v stane je oveľa lacnejšie ako v hoteli. So the Holy Spirit is saying us today, Takže Duch Svätý nám dnes hovorí, pay attention to your body, dbaj o svoje telo, because it is something important, lebo je dôležité. but it is a tent. Ale je stanom. Don't grab all your life in it. Neupriamuj celý svoj život na neho. Because like a tent Pretože ako stan is fragile, je krehké, is even small, malé. and we are just in it for a short period of time. A sme v ňom iba krátku dobu. On the contrary, Na druhú stranu, the word says, Božie slovo hovorí ďalej. when our tent will be torn down, Keď tento stan bude strhnutý, we are always on the first verse, v prvom verši stále, God will have a house in heaven for us to live in. máme príbytok od Boha, večný dom v nebesiach. A home he himself, God, has done. Dom, ktorý postavil Boh, nie je zhotovený rukou. It puts this great contrast, A dáva nám tam tento kontrast, stark contrast. veľmi veľký. What we have here To, čo tu je, is a tent, na jednej strane tu stan, maybe a tourist camping tent, možno turistický kempingový stan, but no one lives permanently in a tourist camping ale nikto v tent, ňom no. nikto v takomto stane nežije celý čas. Our destination is a house Našim cieľom je dom, that God himself has prepared for us. ktorý pre nás prichystal Boh sám. And every one of us is going to receive this house. A každý jeden z nás dostane tento dom. God is not providing us with another tent. Boh nám nechystá ďalší stan. He has prepared for us a real house. Boh nám prichystal skutočný dom. It says a home more than a house. A hovorí, že dom je viac, domov je viac ako len dom. I mean, in Buciani there are V Bučanoch many houses, je tu veľa domov, but I don't call them home. ale ja ich nenazývam všetky domovom. When I go to my house, then this is my Keď idem do home. svojho vlastného domovu, tak to je môj The domov. place where I live in, Domov, kde žijem. the place where I belong to. Tam, kde patrím. So the Lord has already prepared this home for us. Takže Pán nám prichystal domov. And this home tells us that God Tento domov nám hovorí, is never going to let us to become homeless. že už nikdy nebudeš bezdomovec. Jesus told to his disciples one day, Ježiš hovoril učeníkom v jeden deň, I will not let you orphans. nenechám vás ako siroty. Today the word of God is saying to us, Dnes nám Božie slovo hovorí, God is saying to you, I will not let you become a homeless person. Boh ti dnes hovorí, ja ťa nenechám byť bezdomovcom. We will receive a home from our Father. Dostaneme domov od nášho Otca v nebi. And so as
our body was given to us by our parents, A tak ako naše telo nám bolo dané po rodičoch, in the same way, when we will receive this home of ours from God, a takisto ako my dostaneme tento domov od Otca v nebi pre nás, that day we will realize that God is our real Father. vtedy si naplno uvedomíme, že Boh je našim naozajstným Otcom. Today, Dnes we need the Holy Spirit potrebujeme Ducha Svätého, to bear witness to our spirit that aby we are dosvedčoval children nášmu of God. duchu, že sme Božie deti. Romans chapter 8. V liste Rimanom 8. kapitole je o But tom. in that day, A v ten deň there will be no need for this už nebude táto personal potreba testimony. takéhoto osobného dosvedčovania. Because the body we will receive from God, Pretože telo, ktoré dostaneme od Boha, it will be something that it is just for us. je niečo, čo bude iba pre nás. God never makes two things equal. Boh nikdy nerobí dve veci rovnaké. Everything is totally new. Všetko je vždy nové, Unique, unikátne, personal, osobné and how to say inimitable. We cannot imitate. a nenapodobiteľné. This is the project of God for each one of us. A takýto je plán Boha s každým z nás. And now we can hardly think on these things because it's hard to imagine how it will be. A teraz sa nám možno ťažko nad tým zamýšľa, že ako si to predstaviť, aké to bude. We are so well into our own body My sme tak vžití v našich telách, that we are almost determined by our body. že sme častokrát determinovaní, určovaní našim telom. For instance, Napríklad, if one day we have a toothache, napríklad jeden deň, keď ťa bolí zub, even though we have 31 other tooth, aj keď máš 31 ďalších dokonalých zubov, bezchybných, that evil tooth will ten destroy jeden our jediný day. zub ti zničí deň. So this shows us how important is our body being a tent as it is. A to nám ukazuje, ako dôležité je naše telo, aj keď je stanom, ktorým je. But if we look carefully to our own life, Ale keď sa pozrieme opatrne na náš život, we can recognize many things that we do are inside our body, but they are not our body. ak si rozpoznáme veľa vecí, ktoré robíme v našom tele, ale nie sú našim telom. For instance, Napríklad thoughts, myšlienky, feelings, pocity, decision we make. rozhodnutia, ktoré robíme. All this we take being within our body, Všetky sa uskutočňujú v nás, v našom tele, but they are not our body. ale nie sú našim telom. We can make a decision that our body doesn't like. Môžeme urobiť rozhodnutie, ktoré sa nášmu telu nepáči. And we make it A urobíme ho, because we are not just our body. pretože nie sme iba naše telo. People who have no faith in God, Ľudia, ktorí nemajú vieru v Boha, they have no this hope of something bigger, something better. oni nemajú túto nádej niečoho väčšieho, lepšieho. They think they get content with what we have now, Oni uvažujú tak, že sa potrebujú uspokojiť s tým, čo majú teraz. They don't expect anything new. Neočakávajú niečo nové. At the best, they try to improve what we already have, Pri najlepšom sa snažia zlepšiť to, čo majú. to improve knowledge, to improve good health, Zlepšiť poznanie, zdravie, to improve technology, technológie. But they don't expect anything more than that. Ale neočakávajú viac než to. Because they think this is what we got and this is what we Pretože will uvažujú tak, že ever toto je get. to, čo sme dostali a to je to, čo nám zostane navždy. All life is here. Celý život je len tu. And they are dead wrong. A v tomto sa milia. Because God is the one who has prepared things that we cannot even imagine. Pretože Boh je ten, ktorý pripravil veci, ktoré si my nevieme ani predstaviť. And they are already for us. A už sú pre nás prichystané. Already Jesus been sent to die on the cross so that we may receive them. Ježiš bol poslaný a zomrel na kríži,
aby sme my tie veci mohli The prijať. resurrection of Jesus tells, look, Z there mŕtvych is stane Krista nám hovorí, a life that is far beyond what we are experiencing je here. tu život, ktorý je oveľa viac, než to, čo zakúšaš tu teraz. And the verse 5 of chapter 5 says, A 5. the Holy verš Spirit is our guarantee that these things are going to come to us. nás v tejto kapitole upriamuje na to, že Duch Svätý je to garanciou toho, že tieto veci nám prídu, sú naplnením pre nás. So the Holy Spirit is meant to stay to us, Duch Svätý zostáva pre nás making us ready a uschopňuje nás, pripravuje nás for what is going to come. na to, čo prichádza. And what is going to come, we cannot describe perfectly. We can just make some examples from the nature, you know. A to, čo prichádza, nevieme dokonale opísať. Vieme si to len pripodobniť z prírody, Let's go to the zo stvorenstva. 1 Corinthians 15, Napríklad v prvom liste Korinťanom v 15. kapitole. 35-45. Verše 35 až 45. Niekto však povie, ako sú mŕtvi kriesení, v akom tele prídu? Nerozumný. Čo ty seješ, neožije, ak neodumrie. A čo seješ, neseješ ako telo, ktoré má vzniknúť, ale holé zrno, či pšenice, alebo niečo iného. Boh mu však dáva telo, ako sám chcel. A každému semenu jeho vlastné telo. Nie každé telo je také isté telo, ale iné je telo ľudí, iné je telo zvierat a zase iné je telo vtákov a iné rýb. A sú tela nebeské a tela pozemské. Ale iný je jas tiel nebeských a iný pozemských. Iný je jas slnka, iný je jas mesiaca a iný je jas hviezd. Veď hviezda od hviezdy sa líši jasom. Tak je to aj so zmrtvých vstaním. Čo sa seje porušené, vstáva neporušené. Čo je zasiaté potupené, vstáva v sláve. Čo je siaté bezvládne, vstáva v moci. Seje sa telo prirodzené, vstáva telo duchovné. Ak jestvuje prirodzené telo, jestvuje i duchovné. Tak je aj napísané. Prvý človek Adam stal sa živou bytosťou, posledný Adam oživujúcim duchom. Amen. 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 Many people, we avoid to think about the day of our death, you know. Veľa ľudí sa bojí uvažovať o dni ich smrti. But still, our tent one day will be torn down. Ale napriek tomu náš stan bude strhnutý. When I think to my friends, let us say, Tutankhamun was 20, Keď sa zamýšľam nad mojimi kamarátmi, napríklad Tutanchamon mal 20 rokov, Alexander the Great was 33, Alexander Veľký mal 33 rokov, Julius Caesar was on his 50s, Julius Cezar mal 50. all they were torn down. Všetky ich stany boli strhnuté. And everybody will be torn down. Každého stan bude strhnutý. But this is not a thought that we need to remove from us. A to nie je myšlienka, ktorú máme vytesniť. The faith that we have in Jesus, Viera, ktorú máme v Ježiša, the presence of the Holy Spirit, prítomnosť Ducha Božieho, help us to see beyond that. nám pomáha vidieť za to. What will die weak will rise up wonderful. Čo zomrie slabé, povstanie nádherné. What will die ugly will rise up awesome. Čo zomrie škaredé, povstanie nádherné. A tent will be down, but a new home will be up. Stan bude strhnutý, ale nový dom je postavený. And this tent will be made by God. A tento je postavený Bohom. No one can shake it. Nikto ho nemôže zhodiť, No one can move it. ani pohnúť ním. No one can damage it. Nikto nemôže zničiť. This home will lack nothing. Tento dom, tomu nič nebude chýbať. And finally, we will have a life worthy to be lived. A my nakoniec budeme mať život hoden žitia. St. Paul wrote, we walk in hope. Pavol píše, my kráčame v nádeji. That day we will walk, but not in hope. We will walk in fullness. V ten deň už nebudeme kráčať v nádeji, ale v plnosti. Amen. Amen. And we need
led by the Holy Spirit to focus on this beautiful reality. A my potrebujeme Ducha Svätého, aby nás upriamil na túto nádhernú skutočnosť. Every time we experience the weakness of our body, Vždy, keď zakúšame slabosť nášho tela, this is not strange, let us say. to nie je zvláštne. My body is a tent, not yet a home. Moje telo je stanom, nie je ešte domovom, ktorý mi Boh The postavil. home is going to come. Domov prichádza. Amen. Amen. So, Takže we as disciples of Jesus, we have to be led by the Holy Spirit. ako Ježišovi učeníci musíme byť vedení Duchom Svätým. And the Holy Spirit leads us to all truth, not to just some easy and funny truth. Duch Svätý nás vádza do plnej pravdy, nie iba do nejakej ľahkej, čiastočnej pravdy. Also, the Holy Spirit leads us in this life to run our life in a manner that we will be worthy of the new house, new home we will receive. A Duch Svätý nás tiež vedie životom, aby sme ho žili tak, že budeme hodní prijať ten domov, ktorý je pre nás prichystaný. And the Holy Spirit A Duch Svätý is the guarantee je of this. garanciou tohto. There is no just hope. Nie je iba nádej. As beginner in faith, we may say we have hope. Ako začiatočník vo viere môžem povedať, mám nádej, But dúfam. as grown adult in faith, Ale ako dospelí vo viere, we know that the Holy Spirit is the guarantee vieme, že Duch Svätý je tou garanciou of God. Boha. Government fails us sometimes. Working company fails us sometimes. Práca v zamestnaní nás môže sklamať niekedy. Friends fails us Aj sometimes. priatelia nás Why sklamú not? niekedy. God will never fail us. Ale Boh nás nikdy nesklame. St. Paul wrote, even if we are not faithful, he will remain faithful. Apoštol Pavol píše, aj keď my nie sme verní, on zostáva verný. So, Takže our tent today náš dnešný stan will become a home sa stane domovom tomorrow. zajtra. Let us not rush the time, Neurýchlime čas, but let us not escape this beautiful reality. ale ani neuniknime tejto krásnej skutočnosti. We already have this certainty. Máme túto istotu. And tonight, Dnes večer the Holy Spirit wants to improve his work within us. Duch Svätý chce zlepšiť jeho prácu v nás. Because there is no aspect of our life that the Holy Spirit cannot enlighten us. Pretože nie je oblasť nášho života, kde by Duch Svätý nevedel presvietiť. The Holy Spirit Duch leads Svätý us to all truth. nás vedie do celej pravdy. So even for our body, A to platí pre naše telo. the Holy Spirit teaches us how to run it. Duch Svätý nás vedie, ako k nemu pristupovať. We are not meant to despise our body, Nemáme sa nenávidieť. because when it will be down, a new body will come. Pretože keď príde plnosť času, budeme mať nové vzkriesené telo. But the Holy Spirit already is in our body, Ale Duch Svätý je už v našom tele. so that we have this certainty. Takže máme túto istotu. And the Holy Spirit can give us all kind of certainty about all kind of doubts that we have, A Duch Svätý nám vie dať istotu do každej pochybnosti, ktorú zakúšame. so that we may walk from glory to glory. Aby sme kráčali od slávy k sláve. Amen. Amen. Thank you for listening. Ďakujem, Valerio. Thank you for listening.